skurvená. S kým sa bavíš, trúbka? Bastard, skurvený. Aby si vedela, s kým sa bavíš. Ja nie som žiadny tvoj kamoš, buzerant. Dobre, nervy, že? Buzerant. Čo mu odrezali nohu, buzerant je. Dobre, ne? Tomáš. A čo myslíš, že sa tu bude niekde... Buzerantovi odjebali mu prsty. Lebo je buzerant. Preto je mu odrezali... Lebo je buzerant, preto mu odrezali nohu. Lebo je buzerant. Lebo je buzerant. Ja ti hovorím, že je buzerant. Odrezali. No? No? A vidíš. A tvoj je buzerant. Ten, čo ťa vyjebal z tých vajec, ten je buzerant. Nenahávajte to byť, nechcem byť na No a čo? videu. Chvála Bohu, že to nevidí, aká si piča. A ďalší ťa nechcú. No a? Nevadí. Ale ty si tu. A tvoj buzerant je tvoj foter. Dobre? Môže byť? No. Skápeš. To každý skape. Ešte niečo? Basy skápeš. Base? To už vieme. My ťa chceme. Vidíš? Tu ma chcú. Ty gec. Buzerant, tak sa bav s výskym. Ten, čo ťa vyjebal z riti. Alebo Čenčo, či naposledy Čenčo ťa jebal, áno, Bius, ty sa tak môže s ním baviť, že buzerant, alebo 2014, to je buzerant. Ten mal aspoň dobrý kokot. Áno, tak choď mu to povedať, ale to sú buzeranti u mňa, určite nie ja. Že buzerant, ty sa tak bav s výskym. So mnou určite ne, ja som ti to povedal posledný krát. A moja trpezlivosť už dávno pretekla. Tak zbavenie, že kokotko, buzerant, ty si piča skurvená. Prostitútka a ešte pridaj k tomu. Šmaradlavá, chlpatá, škaredá piča. To si ty. Baví sa ťa to? Ľúbi sa ti to takto chovanie? No vidíš to, ja sa tak viem baviť. Trúbka, a ja sa tak viem baviť, trubická. Chod sa osprchovať, na čo si kúpeš zájemka čisté gaťky, keď sa neokúpeš. Trúbka smradlavá. Haló, no vidíš, nesprchuje sa. Smradlavá trúbka, no, vidíš. Ja sa Nekúpe sa, smrdzíš. S kým hážeš, more, pokol hážeš veci. No, vidíš, pokol hážeš veci, mám ja po tebe hadiť? No, vidíš, trubica. Dobre ti sa to počúva, že? Smradlavá trúbka. No, môže byť? Aby si vedela, s kým sa bavíš, že buzerant. Ty s kým sa bavíš? Ty s debilom. Buzerant je ten, čo ťa jebal, hovorím. A čo ťa nastriekal a odrezali mu prsty. To je buzerant, tvoj otec. Tvoj buzerant! Buzerant je tvoj otec, čo mu odrezali nohu. Pozri sa. A vyjebal toto stvorenie, to je buzerant. Dobre? 5.2. keď teba budú nakladať. Ahoj, trúbka, buzeranská. No, tu máš Miri ako sorry. Ona sa nebude so mnou baviť už takto. Ne ako sorry. Akože toto prehnala a nebude sa tu každý deň so mnou baviť, ja sa vám som slušne.